Dobrý deň, aj dnes vás vítam pri ďalšom spoločnom študovaní Božieho slova, kde prechádzame jednotlivé témy, ktoré považujeme za elementárne súčasti kresťanského života. Začali sme teda takými fundamentami, ako je o Bohu, sme začali tú prvú prednášku, potom o Božom slove, o hriechu. V tejto sekcii vlastne prechádzame tých 6 tém, ktoré nájdeme v Židom 6. kapitole a blížime sa pomaličky už k záveru. Ostávajú nám z tohto bloku vlastne 2 témy a potom by sme prešli k nejakým ďalším pravdám kresťanského života, ako žiť kresťanský život a postupovať s Pánom ďalej. Takže dnešná téma je vzkriesenie alebo zmrtvých stane, ako hovorí Roháčkov preklad. Tá je úzko prepletená aj s tou následnou témou súdu. Dá sa povedať, že po každom vzkriesení prichádza určitý súd, určité ohodnotenie ľudského života. A tak sa dostávame vlastne k tým posledným udalostiam, ktoré človeka čakajú. Dá sa povedať, že alebo môžu byť na druhej strane aj tie prvé udalosti, ktoré ho čakajú v tej novej fáze života. To je dôležité mať vždy na pamäti, že budúcnosť je veľká téma kresťanského života. Že to naplnenie tých nádejí, naplnenie tých jednotlivých zaslúbení nedosiahneme v tomto pozemskom živote, ale práve naopak znovu a znovu nás písmo nabáda, aby sme boli ochotní tento súčasný zisk alebo tie súčasné možnosti, ktoré máme, obetovať v dobro alebo v prospech tých budúcich dobier, ktoré prichádzajú od Boha, v prospech tých budúcich zaslúbení. A v tom nám je príkladom aj Abraham alebo celkovo patriarchovia, ktorí boli povolaní do určitého zaslúbenia, do určitej Božej práce a bez toho, aby v skutočnosti uvideli naplnenie, to koncové naplnenie týchto zaslúbení, ale vlastne prežilo ich to, dá sa povedať na jednej strane, ale na druhej strane ešte ich to neprežilo, pretože aj oni čakajú na svoje skriesenie, na to, aby znovu prišli s Pánom na túto zem a završili alebo dokončili vlastne tú zbývajúcu časť týchto zaslúbení. Takže aj náš život nemôžeme brať, ktorý máme na tejto zemi vymeraný, ako niečo definitívne. Samozrejme v tom svetonázore, ktoré je v tomto svete, to evolučné chápanie sveta, to hovorí o tom, že áno, začína to tým, že sa narodíme a zase život končí tým, že zomrieme a sme pochovaní do hrobu. A podobne niečo nachádzame aj v Jobovi, taká otázka sa nachádza v 14. kapitole, v 14. verši. Job sa pýta, ak zomrie muž, či ešte kedy ožije. Čiže toto je fundamentálna otázka, alebo základná otázka ľudského života. Ak zomriem, čo bude so mnou? Čo sa stane? Čo ma čaká? A môžem smelo povedať, že smrť je zatiaľ asi jediná istota, ktorá čaká každého človeka v jeho živote. Nikomu sa zatiaľ nepodarilo prežiť svoju smrť, ale každý človek nakoniec zomrel. Každý človek skonal, je pochovaný. Samozrejme máme v písme nejaké výnimky. Sice aj Pán Ježiš zomrel na kríži, ale potom bol skriesený do nového života a dnes teda neleží v hrobe jeho telo, ale je tam v nebesiach po pravici svojho Otca. Potom sú ešte Eliáš, samozrejme, ktorý bol tiež vzatý k Bohu. Énoch bol takisto vzatý k Bohu. Takže toto sú určité výnimky, ktorých smrť ako keby obišla, aj keď teda v prípade Pánovom musel prejsť cez smrť, ale ukazuje nám to vlastne vzorku pre naše životy. Že áno, aj my podobne ako Ježiš musíme jedného dňa zomrieť, ale týmto nekončí. Tá smrť, skonanie nášho tela nie je koniec našej existencie, ale tá existencia ide ďalej. A tam práve je dôležité, ako žijeme svoj život, lebo to predurčí, čo sa stane potom, keď zomrieme. Takže je to istota, ktorú máme každý jeden vo svojom živote, že zomrieme, ak teda dovtedy nepríde Pán Ježiš Kristus na túto zem a nevytrhne svoj ľud k sebe. A zároveň je to, vidíme v 1. Korinťanom, posledný nepriateľ, ktorý zostáva, aby bol poddaný Bohu. Čiže pri druhom príchode Pána Ježiša Krista bude poddaná aj smrť pod jeho nohy a potom teda definitívne na konci milénia bude smrť zničená a bude odstránená. Čiže každý človek je nutné, aby si položil takú otázku ako Job. Málo ktorá otázka je tak zmysluplná, málo ktorá otázka má taký dosah na ľudský život, ako práve tá otázka. Čo bude so mnou, keď zomriem? Čo sa stane? Kam pôjdem? Alebo prestanem existovať? Budem ďalej existovať? A dnes budeme študovať teda Božie slovo, aby sme zodpovedali tieto fundamentálne otázky, tieto pravdy, lebo áno,
písmo nám jednoznačne hovorí, že smrť alebo fyzická smrť, skonanie nášho tela nie je koniec našej existencie, ale naša existencia pokračuje ďalej. Čiže aj keď sa nám smrť zdá ako prirodzená súčasť života, v skutočnosti nie je prirodzená. Keď Boh stvoril svet, keď stvoril nebesia, keď stvoril zem, tak smrť nebola súčasťou tohto stvorenia, ale Rimanom 5. kapitola nám hovorí od 12. do 14. verša, že smrť vošla do stvorenia dodatočne. Preto ako skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta a skrze hriech smrť, tak prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Lebo aj do zákona bol hriech na svete, ale hriech sa nepočíta, keď nie je to zákona. Ale smrť jednako kráľovala od Adama až po Mojžiša i nad tými, ktorí nehrešili podobným prestúpením ako Adam, ktorý je obrazom toho budúceho. Takže vidíme, že smrť je dôsledok hriechu. Nie je to prirodzená súčasť stvorenia, ale je to žiaľ tá prirodzená súčasť toho padlého stvorenia. Áno, tento padlý svet už bez smrti nevie existovať a smrť je tu preto, lebo prišiel hriech do sveta. Táto stat nám hovorí, v skutočnosti túto Pavol tak logicky argumentuje a hovorí, že keďže bola smrť dokonca už pred zákonom Mojžišovým, tak musel existovať aj hriech pred tým zákonom. Čiže musel existovať hriech, pretože existovala smrť. Smrť je výsledok hriechu, hriech je výsledok prekročenia zákona, a to už či Mojžišovho zákona, alebo toho zákona, ktorý bol predtým v svedomí, v srdci človeka. A vlastne tak, ako prvý človek, keď porušil Boží zákon, to čítame v Genesis v 2. kapitole 17. verši, tam Boh povedal Adamovi a teda aj Eve zároveň, aby nejedli zo stromu, ktorý im zakázal poznania dobrého a zlého, ale aby sa ho chránili, aby sa ho stránili. Toto bolo prikázanie, ktoré keď sa poruší, tak hovorí, že toho dňa zomrú. Vidíme, že síce jedli z toho stromu, ale fyzická smrť nenastala v ten istý deň. Čiže okamžitý dôsledok tohto hriechu bola duchovná smrť. A to je to vlastne, v čom sa rodí už každý človek, už sa rodí duchovne mŕtvy, pretože je vlastne účastníkom toho Adamovho hriechu, ale zároveň táto duchovná smrť je zároveň aj predzvesťou toho, že sa blíži aj jeho fyzická smrť. Ako náhle človek sa narodí na tento svet, tak už mu odpočítava ten čas, kedy zomrie. A tento čas, ktorý Boh vymeral, v skutočnosti je obrovská Božia milosť, lebo dáva človeku príležitosť, aby sa mohol zmieriť s Bohom. Aby tá fyzická smrť nemusela byť trestom za hriech, ale aby mohla byť niečím iným. Aby mohla byť prekročením z tohto sveta do budúceho sveta, kde už nečaká človeka trest za jeho hriechy, ale kde táto cena bola zaplatená. Kde Ježiš Kristus zaplatil tú cenu a preto už človek nezomiera ako nepriateľ Boží, ale zomiera alebo prechádza, môžeme tak povedať, že smrť nie je koncom, ale smrť je len otvorením nových dverí, kde človek prechádza z tohto sveta do večnosti. Takže pre veriaceho človeka platí, že jednoznačne cena za jeho hriech bola zaplatená, preto smrť nie je konečný trest, smrť nie je ten posledný nepriateľ alebo niečo, čo definitívne mu zlomí väzy, ale je to prechod z tejto súčasnosti, z tohto existovania do večnosti k Bohu, k Ježišovi Kristovi, domov, kde má prichystaný svoj príbytok. A to je asi najlepšie napísané v Pavlovom liste Filipanom v 1. kapitole. Aj 3. kapitola hovorí na túto tému, ale hlavne v tomto liste Pavol, keď je vo väzení a keď tiež aj jeho existencia je taká všelijaká, že čo bude, ako bude, prežije, odsúdia ho, neodsúdia ho, tak dolieha na neho samozrejme smrť a to, čo môže sa stať. Ale vidíme, že napriek tomu nie je Pavol skľúčený, ale v celom tomto liste píše o radosti a píše veriacim vo Filipách, aby sa radovali v Kristovi, pretože aj keď tento svet pominie, aj keď ich existencia v tomto svete pominie, tak ich život s Kristom pokračuje ďalej. A v 1. kapitole od 19. verša píše: lebo viem, že mi to bude na spásu skrze vašu prosbu a napomáhanie Ducha Ježiša Krista podľa môjho túžobného očakávania a mojej nádeje, že nebudem v ničom zahambený, ale celou smelosťou, ako vždycky, tak i teraz budem veličený Kristus v mojom tele, buď životom, buď smrťou. Lebo mne je žiť Kristus a zomrieť zisk.
Ale ak práve žiť v tele mi je na úžitok práce, nevedel by som povedať, čo by som vyvolil. Ale oboje ma tiahne. Mám žiadosť zomrieť a byť s Kristom, lebo to by bolo omnoho lepšie. Ale zostať ešte v tele je potrebnejšie pre vás. Takže jeho stav v skutočnosti, kde je na hranici života a smrti, neberie Pavol ako dilemu, ako niečo tragické, ale v skutočnosti hovorí, že aj jedna varianta je dobrá, aj druhá varianta je dobrá. Je príjemné, áno, keď môže žiť a môže ďalej pokračovať v tej práci, ktorú započal v cirkvi, môže ďalej budovať veriacich, aby čo najviac ľudí sa obrátilo, aby bolo súčasťou Božieho kráľovstva, aby Božia práca mohla rásť, ale predsa hovorí, že má žiadosť, teraz nie nejakú morbídnu, zomrieť, ale chce preto zomrieť, lebo chápe, že smrť znamená, že bude hneď s Kristom, že bude v plnosti toho vzťahu, toho obecenstva, že už tam nebudú žiadne rozptýlenia, žiadne tie nedokonalé videnie, ako hovorí zase na inom mieste, ktoré je v tomto živote, že vidíme ako v zrkadle, že máme trošku zahmleté oči, že máme trošku takú tmu pred očami, ale keď tam bude s Pánom, tak vtedy uvidí v plnosti, vtedy uvidí jeho tvár. A preto nehovorí Pavol, že zomrieť je pre neho strata, že to je niečo, k čomu treba za každú cenu zabrániť, ale naopak hovorí, že to je zisk, lebo bude konečne s Kristom. A je to trošku také zvláštne v našej dobe, lebo aj napriek tomu, že ako hovorím, každý zomiera a nikto ešte neprežil svoju vlastnú smrť, tak predsa je v našej dobe smrť alebo alebo pripomienka smrti vytláčaná. Samozrejme závisí to aj od toho, ako žijeme, ale tým, že relatívne medicína je na vysokej úrovni, tak nie sme svedkami nejakého masového umierania ľudí. Je úžasná zdravotná starostlivosť, ľudia sa dožívajú vysokého veku, dokonca aj keď už v tom vyššom veku nejako ľudia zomrú, tak môžu ísť do nejakého ústavu, kde sa to stane, alebo do nejakého hospicu. A tá každodenná smrť vlastne už je nám cudzia a vzdialená, napriek tomu, že vo väčšine histórii sveta to bolo práve naopak, že smrť bola bežná vec, neexistovala také výdobytky, aké máme dnes. Niektoré choroby, ktoré sa už dnes smejeme, tak mohli spôsobiť veľké epidémie, kde masovo ľudia zomierali. Samozrejme, vojny boli na dennom poriadku a v tých vojnách nebojovali len vojaci profesionálni, ale práve občania toho napadnutého územia. Takže kedysi bol život veľmi komplikovaný a smrť patrila bežnému súčasťu života. A my to trošku tak vytesňujeme a skorej dávame tú pozornosť na zábavu, užiť si, byť taký veselý a smrť nám trošku nepasuje do toho a vyrušuje nás a nechceme o tom rozmýšľať, nechceme sa pýtať, čo s nami bude. A toto je veľký problém našej doby, že sme necitliví na svoju vlastnú pominuteľnosť, že si nepripúšťame, že áno, jedného dňa zomriem, že nás to ako keby nezaujímalo, ale stále prichádza nejaké rozptýlenie, aby sme na to nemysleli, aby sme si mysleli, že áno, ja som akurát ten, ktorý tu bude na veky, ja som akurát ten, ktorého sa to netýka, ktorý nezomrie, ale treba mať na pamäti, že áno, toto je veľká téma nášho života, čo sa s nami stane, keď zomrie, a Pavol to mal jasne zodpovedané a nakoniec on sa stretol s Kristom naozaj, takže vedel, čo to je byť s Kristom a zažil ho jednak na ceste do Damasku, ale takisto potom aj v nejakých zjaveniach, videniach, takže pre neho bolo jasné, že keď bude s Kristom, tak to je to najviac, čo môže byť. Takže nebol to rozpor medzi životom a smrťou, ale skorej pre Pavla táto dilema bola dilema medzi dobrým, užitočným, zostať na tejto zemi a slúžiť Bohu ďalej a medzi niečím oveľa, oveľa lepším. A to byť hneď s Kristom. No a tu dochádzame k tej otázke, vlastne, že čo sa stane po smrti. Pri smrti zomiera naše telo, ako sme hovorili. To telo bude istý čas v zemi, v hrobe. Rozpadne sa samozrejme na atómy a na nejaké častice. A tieto častice kolujú ďalej v stvorení. A dokonca aj ľudské telo sa neustále obmienia. A nejako štatisticky je to tak asi, že každých 7 rokov sa kompletne vlastne vymení ľudské telo, tie častice odumrú a nahradia ich nejaké iné. Takže telo, toto je jeho osud, aby bolo rozložené v zemi. Dá sa povedať, že obrazne bude spať, ale ako nám tu hovorí Pavol, duša, hlavne veriaceho teda človeka, bude hneď s Kristom. Čiže
dušu človeka, a myslíme tým aj ducha samozrejme, nečaká spánok, nevedomie alebo iná forma nejakého pozastaveného života, ale bdelý stav. Najlepšie to asi nám vysvetľuje príklad, ktorý máme v Lukášovi v 16. kapitole, kde sa píše o Lazarovi a boháčovi. Tak tam vidíme, že oni po smrti prichádzajú do Šeolu, by sme mohli povedať. A tam vidíme nejaké zaujímavé veci, 5 asi takých faktov by sme takto rýchlo mohli vymenovať. Čiže obom zostala ich osobnosť. Čiže aj napriek tomu, že zomreli, že odišli z tohto sveta, tak stále Lazar je Lazar. Nie je nejaká iná bytosť, nejaká iná osoba, nereinkarnoval sa na nejakého Jozefa, ale zostal stále Lazarom, tou istou bytosťou. Boháč, síce už asi v tomto štádiu jeho života nie je už veľký boháč, ale stále je to ten istý človek, tá istá osoba, má stále tú istú identitu, nič z ich osobnosti nezmizlo, neboli nejako zredukovaní na nejaký oblak, ale stále sú to ľudské bytosti. A zase nemajú telo, to nám je jasné, lebo to telo zomrelo, ale predsa aj ten ich duševný stav je nejako rozoznateľný a identifikovateľný. Hej? To je druhá vec, že dokázali sa spoznať. Dokonca dokážu spoznať aj Abraháma. Nie je nutné, aby mali nejaké nálepky na sebe, že toto je Lazar, táto rosa alebo táto hmla je Lazar, hej, táto hmla je nejaký boháč, táto hmla je Abraham. Nie, každý je rozpoznateľný, má nejaké črty, nejaké znaky, podľa ktorých dokážu toho človeka rozpoznať. A títo ľudia, vidíme, že vedia uvažovať, vedia myslieť, vedia komunikovať, nie sú v nejakom pozastavenom nevedovom byti, ale normálne majú normálnu prirodzenú interakciu. Tretí bod, vidíme, že pamätali si minulé veci. Takže neboli prekvapení, že čo som, kto som, ale vedeli všetko, čo sa stalo vlastne v tom predchádzajúcom živote alebo v tom pozemskom živote. Vedel boháč veľmi dobre, ako on žil, vedel, ako žil Lazar. A štvrtý bod, chápali, čo sa s nimi deje. Neboli zaskočení, že čo sme, kde sme a ako to je, ale vedeli, že tam na tom mieste, kde je ten boháč, tak je tam zaslúžene. Lazar takisto sa necítil nekomfortne na tom mieste, kde bol, ale cítili, že áno, sú na tom mieste, kde majú byť. A po piaté, bola medzi nimi neprekočiteľná priepasť, čiže nebola tam možnosť zmeny. Nebola tam možnosť, že no tak dobre, časom sa to zmení. Dokonca ten boháč aj chcel niečo, aby sa zmenilo, ale Abraham mu povedal, že žiaľ už príležitosti boli, tá doba rozhodnutí pominula a teraz prichádza tá doba následkov. To obdobie, kedy budú žať to, čo zasiali. Takže druhá vec je, že boli tam iba dve miesta, miesta pre spravodlivých a miesto pre nespravodlivých. Nebolo tam nejaké prechodné miesto, kde ešte nebolo jasné, ktorí sú takí, alebo tí trochu spravodliví, boli na nejakom treťom mieste. Nie, boli dve miesta. Jedno miesto, kde boli spravodliví, druhé miesto, kde boli nespravodliví. Takže v hebrejčine sa teda táto lokalita nazýva Šeol, čo by sme mohli chápať ako podsvetie, čiže miesto, ktoré je pod týmto svetom. Samozrejme je to duchovné miesto, alebo duševné, alebo kde sú duše zosnulých, takže nemusíme to chápať automaticky hneď ako trojrozmerný priestor, ale je to nejaká duchovná sféra, duchovná oblasť, kde sú duše zosnulých ľudí a teda nejako to sa pretína s podzemím alebo s tým, čo je pod týmto svetom. Ale pamätajme na to, že je to v prvom rade duchovný, duševný priestor, nie je to niečo hmatateľné, niečo viditeľné. A po grécky v Novej zmluve sa to označuje ako Hades, čo zase aj v gréckej mytológii sa nachádzal, to bol nejaký neviditeľný svet, kde boli tí, ktorí zosnuli. Takže tam vidíme, že na jednom mieste je ten Lazar v lone Abrahámovom, to je to miesto spravodlivých, to lono Abrahámovo, asi by sme mohli rozumieť v tých intenciách, že keďže Abraham je otec viery pre všetkých, ktorí vierou veria v Boha, tak to s tým sa myslí, že tam Abraham a jeho potomstvo, čiže tí, ktorí uverili, tí, ktorí z viery boli ospravedlnení a dostali sa na toto miesto. A potom na druhom mieste tam vidíme, že je to vlastne miesto trápenia
čiže niečo, čo by sme v tomto prípade chápali ako peklo. To lono Abrahámovo by sme asi preložili alebo interpretovali ako raj, ako miesto pokoja, miesto blaženosti, kde sú tí, ktorí sú vo večnej radosti. Zase na druhej strane je tam aj to miesto trápenia a zase je tam tá neoddeliteľná priehrada, priepasť a nikto nevie sa presunúť niekde inde, nikto si nevie zaslúžiť, aby bol povýšený niekde inde, ale tak, ako to je to definitívne. Na jednej strane. Na druhej strane vidíme, že teda toto je zrejme stav, ktorý platil pred vzkriesením Pána Ježiša Krista a po jeho smrti teda platí to, čo hovorí Pavol vo Filipenom 1.23, že vlastne odchádza hneď k Bohu, že smrť znamená, že bude hneď s Kristom. Čiže z toho asi môžeme povedať, že teda raj, to lono Abrahámovo, bolo premiestnené do nebies a tam dnes odchádzajú tí, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, aby boli s ním zjednotení. To nájdeme aj v Skutkoch napríklad. 7. kapitola, tam pri ukameňovaní hovorí Štefan v 59. verši. A kameňovali Štefana, ktorý volal na Pána a hovoril: Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. A skloniac kolena skríkol veľkým hlasom: Pane, nepočítaj im tohoto hriechu. A keď to povedal, usnul. Takže predtým ešte je napísané dokonca, že Štefan videl otvorené nebesia, tam videl aj Pána Ježiša Krista a tam hovorí: Pane, príjmi môjho ducha. Už tam tá prosba nie je adresovaná Abrahámovi, aby išiel do lona Abrahámovho, ale hneď k Pánovi Ježišovi Kristovi. Podobný verš nájdeme aj v 2. Korinťanom 5. kapitole, 6. až 8. verš. Preto teda vždycky dôverujeme a vieme, že kým sme doma v tele, sme von od domova a vzdialení od Pána. Lebo chodíme vierou a nie videním. Ale dôverujeme i súčasne volíme radšej vysťahovať sa von z tela a bývať doma u Pána. Takže pre veriaceho sú dva stavy existencie a to je buď doma na tomto svete, v tomto tele, čiže toto telo je domovom zatiaľ, duše človeka, duše veriaceho, alebo potom, keď opustí toto telo, tento domov, tak ide hneď domov k Pánovi. Takže vidíme, že už nie sú nejaké prechodné miesta, ale ide priamo spravodlivý človek k Pánovi. A vzkriesenie tela samozrejme nie je len nejaká ďalšia z možností, ktoré by existovali, ale je to zároveň potvrdenie toho, čo spravil Pán Ježiš Kristus. Tam v 15. kapitole v 1. Korinťanom Pavol veľmi podrobne vysvetľuje, že kresťanstvo by neexistovalo bez vzkriesenia. Ak nie je vzkriesenie, tak potom kresťanstvo nemá žiadny zmysel. Pretože v prvom rade musel Kristus stať z mŕtvych ako potvrdenie toho, že bol dostatočnou obeťou, že jeho krv bola to dostatočnou cenou na vykúpenie celého ľudstva. Tak prečítam z 2. Korinťanom z 5. kapitoly 6. až 8. verš. Preto teda vždycky dôverujeme a vieme, že kým sme doma v tele, sme von od domova a vzdialení od Pána. Lebo chodíme vierou a nie videním. Ale dôverujeme i súčasne volíme radšej vysťahovať sa von z tela a bývať doma u Pána. Takže sú dva príbytky, o ktorých tu Pavol hovorí, ktoré majú veriaci. A to v prvom rade prvý príbytok je telo, kde sa nachádza teda duša veriaceho a kým je na tomto svete, tak žije v tomto príbytku, v tomto stánku. Ale potom je aj iný domov, ktorý má, keď človek opustí, alebo veriaci, to platí teda pre veriaceho, keď opustí tento svet, keď jeho duša opustí tento jeho domov, ktorým je jeho telo, tak prichádza do nového domova alebo do iného domova a ten je u Pána. Čiže keď človek zomrie, tak zase vidíme, prichádza rovno k Pánovi. A to je dôležitá téma, vzkriesenie, pretože neexistuje v skutočnosti vzkriesenie alebo kresťanstvo bez skriesenia. V 1. Korinťanom v 15. kapitole nám Pavol veľmi obšírne hovorí, že keď neexistuje skriesenie, tak potom kresťanstvo nemá zmysel. Ak Kristus sám nebol skriesený, tak potom ani on nemohol byť tou dokonalou obeťou za naše hriechy, potom ani on nevedel priniesť spasenie pre nás a spasenie pre naše životy a tým pádom my sme stále vo svojich hriechoch. Nemáme žiadnu nádej a ideme do zatratenia.
A dokonca potom hovorí, že ani keď my nebudeme dokonca vzkriesení, tak potom vôbec nemá žiadnu kauzalitu ľudský život. Žiadne následky neexistujú, preto môžeme ísť a robiť si, čo chceme, užívať si, lebo aj tak nemá nič zmysel. No ale tam Pavol hovorí, že nie, to je pravda, ale Kristus stál z mŕtvych. Kristus naozaj stál z mŕtvych, tým jeho obeť je dokonalá, jeho obeť je dostatočná na očistenie všetkých hriechov celého sveta a dáva každému veriacemu nový život a zároveň aj nádej vzkriesenia, že tak ako Ježiš bol vzkriesený, tak aj každý veriaci, ale vo všeobecnosti aj každý človek bude vzkriesený. A to slovo vzkriesenie v podstate znamená znovu povstať. To je to, čo sa týka nášho tela, ktoré je v tej zemi, ktoré sa rozpadlo na tie elementy, na tie častice, tak áno, ono jedného dňa povstane. Znovu vstane. Nevieme povedať ako, nevieme, čo presne z tých častíc Boh potrebuje, ale každopádne nejako Boh to zariadí. Či už človek zomrel vo výbuchu atomovej bomby, roztrhali ho žraloci v mori, alebo čokoľvek sa stalo, spálili ho kyselinou, alebo čo si môžeme predstaviť, spálili ho ohňom, tak každé telo bude nakoniec skriesené. A tam hovorí zase v 15. kapitole 1. Korinťanom Pavol 52-53, lebo zatrúbi a mŕtvi stanú neporušiteľní a my budeme premenení. Lebo toto porušiteľné musí obliec neporušiteľnosť a toto smrteľné obliec nesmrteľnosť. Tu prevažne teda hovorí Pavol o veriacich ľuďoch, ale to sa týka každého človeka. Každý človek jedného dňa stane z hrobu. To už hovorí Daniel, myslím, že v 12. kapitole, že jedni stanú na skriesenie spravodlivých a teda druhí stanú na odsúdenie bezbožných. Takže sú tu súdy, ktoré sú tým spojené, ale tomu by sme sa dneska vyhli a na budúci týždeň by sme hovorili o týchto jednotlivých súdoch, ktoré sú človeku preduložené, ale dnes povieme len toľko, že každý človek nakoniec stane z mŕtvych. Nielen veriaci, ale takisto aj neveriaci. Ale to, čo teraz rozoberáme, sa týka prevažne veriacich, preto tu hovorí o tom, že naše porušiteľné telo, čiže to je to, ktoré podlieha chorobám, podlieha starnutiu, to naše telo, ktoré, keď nás niekto buchne s kladivom, tak zanechá to svoje následky, sa jedného dňa premení a stane sa neporušiteľné. Už nebude možné, aby bolo zničené, aby bolo skazené. Žiadna sila v stvorení, žiadna sila vo vesmíre nedokáže toto telo porušiť, ale bude stále plné života a dokonca toto smrteľné oblečie nesmrteľnosť. To si tiež nevieme asi predstaviť, ale je to úžasný obraz, že presne tak, ako Kristus získal nové telo, tak takisto aj my získame nové telo, pretože on je prvotina skriesených do večného života. Kološanom 1.18 hovorí, a on je hlavou tela cirkvi, ktorý je počiatkom, prvorodeným z mŕtvych, aby on bol vo všetkom prvý. A teda vidíme podľa jeho príbehu, ktorý sa odohral pri ukrižovaní a potom pri zmrtvých staní, že to isté telo išlo do hrobu a to isté telo z hrobu vyšlo. Malo znovu tie isté rany, tie isté prepichnutia, to čítame v Lukášovi v 25. kapitole, potom to čítame v Jánovi 20. kapitole, v Lukášovi 24. Tam je napísané, že ho učeníci dokázali identifikovať podľa tých rán. Ale nevieme ináč to presne nejako rozobrať, lebo vidíme, že niekedy ho nedokázali rozpoznať učeníci, že niekedy s tým mali problémy, aby spoznali, kto to je. A to nevieme, že či ich oči boli zavreté, alebo nejaká slepota tam bola, že to nevedeli rozpoznať. Ale vidíme, že potom zase vedeli ho rozpoznať, že áno, toto je Ježiš, že to nie je nejaký prízrak, že to nie je nejaký obláčik, pary, tak ako my si mnohokrát predstavujeme, že ten reálny svet, to je to skutočné a to duchovné, to je taká nejaká para, niečo mysteriózne. Ale vidíme, že Ježiš dokonca dokázal sa naraňajkovať, keď po zmrtvých staní vedel sa najesť, takže ani to nie je problém. Ale predsa to telo bolo drasticky odlišné, bolo zmenené, bolo oslávené. Čiže je to isté telo na jednej strane, to isté telo pokračuje existovať ďalej a na druhej strane je to niečo úplne odlišné, niečo nepredstaviteľné. No a samozrejme, toto je tá otázka, ktorá nás asi zaujíma, že v akom tele, ako sa to stane. Tam hovorí Pavol v 1. Korinťanom, že keď máme takéto otázky, tak na to odpovedá, že blázon. Takže
1. Korinťanom 15, 35, 36. Ale niekto povie, ako vstanú mŕtvi z mŕtvych a v akom tele prídu? Blázon, to, čo ty seješ, nebude oživené, iba keď zomrie. Takže dáva nám tam potom príklad o semene a o rastline a hovorí, že vlastne toto telo, ktoré máme dnes, je v skutočnosti semenom pre to budúce duchovné telo, ktoré jedného dňa dostaneme. Čiže toto semeno zomrie v zemi, áno, rozloží sa na elementy, podobne ako semeno musí zomrieť v zemi, ale potom z neho príde rastlina. Tá rastlina síce vyzerá úplne inak, ako to semeno vyzeralo, ale predsa je to stále to isté. Taký melón, tiež to zrniečko nevyzerá úžasne a málo kto by chcel jesť zrniečka melónové, je to nechutné, ale to, čo vyjde z toho zrniečka, z toho semena, je úžasný melón, šťavnatý, ktorý už nie je problém jesť a ktorý človek rád je. A takto musíme vidieť aj tento proces kresenia, že z niečoho, čo je len také semienko, čo je, no, ako tu je napísané, porušiteľné, smrteľné, biedné, nečestné, na inom mieste hovorí Pavol, tak predsa stane sa niečím slávnym, niečím úžasným. A to nevieme si ani naozaj predstaviť. Takých 5 zmien vymenováva potom Pavol v 1. Korinťanom 15 a hovorí teda, že z porušiteľného sa stane neporušiteľné. Že to, čo môže byť nejako zranené, to, čo sa môže nejako deformovať, degradovať, môže dostať nejakú chorobu a zrazu už úplne inak vyzerá to telo, tak bude úplne iné. Už nebude ničím porušené, už nemôže byť ničím oslabené. Po druhé potom hovorí, že to telo, ktoré máme dnes, je nečestné, ale keď vstane, tak bude slávne. Takže musíme aj dnes ísť na záchod a musíme robiť také veci, ktoré až tak radi nerobíme, alebo nerobíme ich na verejnosti minimálne. A podobné potreby má toto telo, ktoré sú trošku také nečestné, by sme povedali, neslávne, ale to nové telo, ktoré dostaneme, bude slávne. Tam už nebude nič nečestné, tam už nebude nič podradné, nič slabé, ale len úžasné. Tretia zmena, slabosť sa premení v moc, čiže zase niečo mocné, niečo úžasné. A smrteľné sa premení na nesmrteľné. To neznamená, že to nesmrteľné bude mať samo v sebe život alebo že bude večné. Tu treba rozdeliť, čo je nesmrteľné a čo je večné. Existuje len jedna vec, jedna osoba, ktorá je večná a to je Boh. Všetko ostatné samozrejme je svojím spôsobom začalo v nejakom bode existovať. Sice môže trvať na veky, tak ako človek trvá na veky, ale začal v určitom bode existovať. Tam tiež si to nepredstavujeme tak, že od Boha na počiatku sú nejaké dušičky, ktoré potom pri narodení sa vtelia. A vlastne tá duša ako keby bola nesmrteľná, bola večná. To je samozrejme grécka predstava. To nie je, čo hovorí Biblia. Biblia hovorí, že okrem Boha všetko ostatné má počiatok, všetko ostatné začalo v nejakom bode. Sice človeku vložil Boh večnosť do srdca, takže bude žiť na veky, ale tiež začal v nejakom bode. A to nesmrteľné tiež ani teda neznamená, že by malo život same v sebe. To je dôležité, že ten budúci človek, alebo to budúce telo bude zachovávané pri živote Bohom. Že Boh ho bude oživovať. Bude živé, bude nesmrteľné, bude slávne, bude mocné, bude neporušiteľné, pretože bude tam, kde je Boh. Pretože bude tam, kde bude, neviem si to ozaj ani predstaviť, ani slova nie sú na to dostatočné, kde bude žiariť taká Božia moc, Božia prítomnosť, že všetko, čo bude v dosahu, bude dokonalé a bude úžasné. Takže potom je tu 5. zmena, duševné sa stane duchovné. No, to je tiež niečo, čo si nevieme predstaviť, že čo to znamená. A možno to znamená niečo také, ako že dnes primárne náš život je ovplyvňovaný našou dušou, že tam robíme rozhodnutia, že naša duša má nejaké túžby, má nejaké nálady, má nejaké stavy a tie sa potom prejavujú a sú také rozhodujúce. Preto aj žalmista hovorí, že duša moja chvál Hospodina, že tam treba tiež nejakú dušu k tomu prinútiť alebo naladiť nejako skrze Božieho ducha, aby sa zamerala na to duchovné, ale nový človek alebo teda skriesený človek už nebude mať tento problém, nebude tam tá slabá duša,
krehká duša, ale bude tam Boží duch, ktorý bude mať tú hlavnú funkciu, to rozhodujúce slovo. Samozrejme aj duša bude premenená, bude zbavená všetkých týchto vplyvov tohto sveta, vplyvov starého človeka. Čiže tá obnova samozrejme je kompletná. To neznamená, že duch bude vládnuť nad tou slabou dušou, ale aj tá duša bude takisto slávna a úžasná. Takže toto je 5 hlavných premien, ktoré nám tu Pavol vysvetľuje, že čakajú naše telá a je to niečo úžasné, niečo fantastické. A to vlastne poukazuje na to, že pre veriaceho je vlastne len jeden osud. A to je, aby bol podobný Ježišovi Kristovi. Čiže nepredstavujme si to tak, že každému Boh nejako individuálne naplní to šťastie, ale práve naopak všetkých nás premení na podobu svojho syna. Budeme každý jeden samozrejme individuum a každý bude mať vlastnú osobnosť, ale to, čo bude veľké tajomstvo, tak všetci ochotne sa zmeníme na Boží obraz, na obraz jeho milovaného syna. To je zase 49. verš tejto 15. kapitoly, kde Pavol hovorí: a ako sme niesli obraz zemského, tak ponesieme aj obraz nebeského. 1. Ján 3 a v 2. a 3. verši hovorí zase: milovaní, teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, čo budeme. Ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, kto má túto nádej na neho, očisťuje sa tak, ako je aj on čistý. Čiže toto je to završenie nášho spasenia, oslávenie, že budeme všetci podobní Pánu Ježišovi Kristovi. Zase veľké tajomstvo to je, lebo mnohokrát, keď sa pozeráme na to, čo vidíme v cirkvi, tak to nie je možno až také povzbudzujúce, ale Boh naplní svoj sľub. Boh dokoná to, čo zaslúbil, to, čo započal, to on dokoná, tomu si môžeme byť istí. Potom tu máme nejaký poriadok skriesenia alebo poradie, zase v 1. Korinťanom 15, 22-25 hovorí: lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, tak i v Kristovi všetci budú oživení, ale jeden každý vo svojom vlastnom poriadku. Prvotina Kristus, potom tí, ktorí sú Kristovi za jeho príchodu. Potom koniec, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo a každú vrchnosť a moc. Lebo on musí kráľovať, dokiaľ mu nepoloží všetkých nepriateľov pod jeho nohy. Takže tu hovorí Pavol, že všetci budú oživení, ale predsa každý vo svojom vlastnom poriadku. Udáva tu nejaké 3 etapy vzkriesenia. Hovorí o tom, že v prvom rade je to Kristus, ktorý pri svojom zmrtvých staní pred 2000 rokmi plus minus vstal z mŕtvych ako tá prvotina, ako ten závdavok, to, že blíži sa žatva. Prvotina bola samozrejme v starej zmluve to bol dokonca sviatok prvotín, ten bol v nedeľu. A čiže takisto ako Kristus v nedeľu stal z mŕtvych, tak ako prvotina, na to naráža tu Pavol, vlastne kňaz v tú nedeľu zobral určitý snop žatvy a mával pred Hospodinom a tak vlastne predzvestoval ako keby tú žatvu, ktorá prichádza, že áno, toto je len ten prvý krok, toto je tá prvotina, ale prichádza veľká, ohromná žatva, ktorú Boh dal milosť, aby prišla do Izraela, aby Izrael mohol mať potravu, mohol mať pokrm. A tak vlastne Kristus je ako ten prvý snop toho, že áno, prichádza veľká žatva a toto je prvý z tej veľkej žatvy, Ježiš Kristus, ktorý bol skriesený, ktorý získal nové telo a takisto dá milosť, aby mnohí a mnohí potom nasledovali jeho príchod. A potom vidíme, že sú tam tí, ktorí sú za jeho príchodu. To podrobnejšie nájdeme v 1. Tesaloničanom 4. kapitole, 13. až 18. verš. Takže znovu, keď Ježiš príde na túto zem, tak príde jednak, aby vzal zo zeme tých, ktorí tu sú, veriaci, ktorí sú jeho, a spolu s ním prídu svätí z neba, ktorí takisto budú skriesení a dostanú nové telo. Čiže toto je budúcnosť, na toto ešte čakáme. A keď sme hovorili, že teda Pavol hovorí, že áno, keď zomrie každý veriaci, tak bude hneď s Kristom, tak stále ešte je to bez tela. To telo veriaci príjme až vtedy, keď vlastne s Kristom prichádza na túto zem, aby nastavil Božie kráľovstvo. A potom hovorí teda, že príde v tej tretej etape koniec. To je to konečné vzkriesenie, kedy bude Boh súdiť celé ľudstvo a vtedy každý človek takisto príjme svoje telo. Tam už to nebude len to skriesenie spravodlivých, ktorí budú do večného života odprevadení, ale teda budú takisto aj niektorí skriesení na večné zatratenie. Čiže toto sú také 3 etapy, v ktorých bude prichádzať
skriesenie. Vlastne to druhé je za príchodu Krista, potom Kristus nastolí 1000-ročné kráľovstvo, príde na konci zbura veľká a po tých 1000 rokoch vlastne bude ukončená existencia tejto zemi, tohto stvorenia aj týchto nebies, ako poznáme, a vtedy budú teda takisto súdení tí, ktorí zomreli predtým. Takže vidíme tu tieto 3 etapy. Dôležité je samozrejme pre nás ako pre veriacich, aby sme boli účastní toho druhého vzkriesenia, respektíve tej druhej etape vzkriesenia. Aby sme boli vzkriesení, keď naozaj Ježiš príde so svojimi svätými, ak už sme dovtedy zomreli, aby sme boli medzi tými svätými, ktorí prichádzajú s Ježišom, alebo ak budeme ponechaní ešte na tejto zemi, že budeme žiť, tak aby sme boli vytrhnutí a stretli sa s ním v nebesiach. Toto je veľmi dôležité, ako hovorím, tá otázka ani tak nie je, že čo bude po smrti, ale čo my robíme pred smrťou. To je to dôležité. Lebo to, čo bude po smrti, už je len dôsledok tejto otázky alebo tohto rozhodnutia. A tu nám jasne hovorí Božie slovo, že každý človek potrebuje sa znovu zrodiť. Tak ako to fyzické skriesenie sa musí udiať, že áno, staré niečo musí zomrieť, aby sa mohlo narodiť niečo nové. Takisto je to aj v živote človeka, v srdci človeka, že musí človek zomrieť tomu starému spôsobu života a musí sa znovu zrodiť. Musí získať od Ježiša Krista do svojho srdca nový život, ale vtedy má účasť na tom ďalšom budúcom skriesení. Ak sa neobráti, ak človek neuverí v Ježiša Krista, ak nezačne ho následovať, tak vtedy nemá podiel ani na tomto skriesení. A Pavol nám dáva vo Filipenom v 3. kapitole jasný návod, čo máme robiť a ukazuje nám tam aj svoj postoj, ktorý má k skrieseniu. Čiže 3. kapitola Filipanom od 10. verša hovorí Pavol: aby som poznal jeho a moc jeho vzkriesenia a účasť na jeho utrpeniach usúpodobňovaný jeho smrti. Ak by som len nejako došiel ku vzkrieseniu mŕtvych. Nie, že by som už bol dosiahol, alebo že by som bol už dokonalý, ale sa ženiem, ak by som len mohol nejako uchvátiť, k čomu som aj uchvátený Kristom Ježišom. Bratia, ja nemyslím o sebe, že by som už bol uchvátil, ale jedno robím, na to, čo je za mnou zabúdajúc a potom, čo je predo mnou, sa vystierajúc ženiem, sa za cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristu Ježišovi. Tak tedy všetci, ktorí sme dokonali, takto zmýšľajme. A jestli o niečom ináče zmýšľate, i to vám Boh zjaví. Čiže to sú také prekvapivé slova u Pavla, ktorý hovorí, že ešte si nemyslí o sebe, že už je v tom konečnom štádiu, ešte stále ako keby bolo otázne, ako dokončí, a preto hovorí, že preto sa ženiem, preto chce byť uchvátený Kristom, preto sa snaží uchvátiť ten cieľ a dobehnúť ten beh do konca, pretože nestačí len dobre začať, nestačí pomodliť sa nejakú modlitbu, prísť do nejakého kostola, nestačí, keď ma podsapkajú vodou niekde na čelo, ale jedno je nutné, a to, aby človek sa hnal dopredu, aby bežal ten beh, ktorý mu Boh preduložil, zabúdajúc na to, čo je za ním, zabúdajúc na to, čo bolo, ale jedno je dôležité pre Pavla, aby uchvátil to víťazné, aby dospel do toho cieľu k odmene toho povolania, ktoré má pre neho Boh, a aby nejako došiel ku vzkrieseniu mŕtvych. Že nie je to automatické. Toto si zapamätajme. Úžasná téma, ktorú sme preberali. Úžasné pravdy. Ale môžeme byť tak ľahko oklamaní vo svojom srdci. Ak nedáme si život Ježišovi Kristovi. Ak naozaj neveríme v Neho. Ak nie sme Jeho následovníci. Ak naozaj nebežíme tak, ako Pavol dopredu, aby sme mohli uchvátiť, alebo aby sme mohli mať podiel na tomto vzkriesení, tak vtedy môžeme sa minúť cieľu. Musíme sa načahovať tak, ako Kristus dokonca hovorí, že chce spoznať moc jeho vzkriesenia, a to z sebe zahrňa, že prináša to účasť aj na utrpeniach Kristových. Že áno, ten kresťanský život nie je len samá radosť, ale je tam aj utrpenie, ktoré so sebou prináša nasledovanie Ježiša Krista, ale ten cieľ je toho hodný. Ten cieľ
stojí za to. A to bola tá motivácia Pavlovho života. Je mi jedno, čo so mnou spravia, či ma tu rozsekajú na kúsky. Ja chcem dobehnúť do cieľu. Chcem tam byť, keď Boh bude kriesiť spravodlivý. Keď Boh dá, aby hroby mŕtvych sa otvorili, aby ľudia odtiaľ vyšli, aby vošli do Božej radosti, do nového Božieho stvorenia. Ja tam chcem byť a preto som ochotný všetko dať na bok. Takže želám aj vám, aby ste urobili toto rozhodnutie nielen raz, ale každý jeden deň. Áno, žijeme pre Ježiša Krista, žijeme v nádeji tohto skriesenia, že áno, jedného dňa Boh bude kriesiť spravodlivých a ja tam chcem byť. Ja chcem byť toho súčasťou. Ja chcem byť súčasťou Božieho kráľovstva. A pamätajme, že smrť nie je koniec, ale je to len prechod do inej formy existencie. Je to prechod buď teda do Božieho kráľovstva, aby sme hneď boli s Kristom, alebo do miesta trápenia a súženia, kde už nedá sa odtiaľ výjsť, kde už nie je druhá cesta. Preto zamyslíme sa nad tým, ako žijeme svoje životy, preskúmajme svoje srdcia a želám vám, aby Pán Ježiš Kristus bol pre nás všetkým, aby nám svietil, aby bol našim svetlom a aby bol naozaj tým cieľom, za ktorým sa ženieme, aby sme prišli k tomu skrieseniu spravodlivých. Takže tu dnes skončíme a na budúce budeme na to nadväzovať, budeme hovoriť o súdoch, ktoré čakajú každého jedného človeka. Každý človek bude Bohom súdený. No tak nech vás to zaujíma, že čo sú to, aké súdy a ako to všetko môže skončiť. Tak Boh vás požehnaj. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.